Starostlivosť o plienky. Tieto plienky netreba žehliť, dokonca je to zakázané. Stačí ich prať, môžete si sami zvoliť, či ich vyperiete na 40 alebo 60 stupňov. Zvládnu to aj tie farebné samozrejme. Na 90 stupňov a vyvárať ich rozhodne netreba, takisto sa to neodporúča kvôli tým materiálom. Jediné, čo môžete vyvariť na 90 sú typické klasické látkové štvorcové plienky, ale teda ináč na 40 a 60. Nepoužívať aviváž. Nie, že sa nedoporučuje, ale vyslovene teda je to zakázané, aby teda sa zachovala tá savosť tých jednotlivých plienok. Čo sa týka škvrn, je možné im predchádzať, ak budete používať separačné vložky, ktoré zachytia stolicu, a potom je možné teda toho vienko len vyklopiť do záchoda a spláchnuť a plienku zaprať. Tie separačné vložky môžu byť buď papierové alebo takéto látkové, takže toto by vám mohlo uľahčiť prácu neskoršiu. Na škvrny, keď už teda máte plienku znečistenú, odporúčam používať mydlo na pranie, respektíve žlčové mydlo, ktorým potriete plienku predtým, než ju teda dáte k ostatným špinavým plienkam. A pokiaľ ich budete teda raz za 1 až 3 dní prať, tak jednoducho tá nečistota sa z toho vyperie oveľa lepšie, ako keby ste to neurobili. Ako som teda práve teraz spomenula, prať plienky sa odporúča po zhruba 2 dňoch. Niekedy sa vám stane, že teda to množstvo bude väčšie, niekedy menšie. Spravidla novorodenci kakajú a cikajú viacej, takže sa vám bude stávať, že na začiatku možno budete prať každý 1-2 dní, neskôr sa vám to posunie pravdepodobne a bude stačiť prať raz za 2 až 3 dní. Tie 3 dní už sú naozaj také hraničné, ono potom to už aj celkom dosť smrdí a túchne v tej nádobe, takže toto je taký optimálny čas. Sušiť ich môžete voľne na slnku alebo na sušiaku. Neodporúča sa dávať ich na radiátor, avšak keď ich na radiátor dáte, tak maminky to majú odskúšané, nič také strašne závažné sa nestane. Samozrejme na slnku schnú najrýchlejšie a slnko pomáha aj vybielovať plienky a teda škvrny. Čo sa týka starostlivosti, ešte by som chcela spomenúť, že je možné tzv. Suché alebo mokré skladovanie. Rozprávam teraz o tom, kam odkladať plienky už keď sú použité. Treba si teda zadovážiť nejakú nádobu, nejaké kožné prádlo alebo nejaké vedro s vrchnákom. A máte teda 2 možnosti. Buď ich tam budete dávať tzv. Na sucho, takže nenalejete tam vodu a budete tam dávať len tie plienky čisto použité, prípadne zapraté tým mydlom. Alebo máte druhú možnosť, teda mokrú, že do tej nádoby nalejete vodu s nejakým pracím prostriedkom, napríklad kryštalickou sódou alebo nejakým prostriedkom, ktorý teda vy považujete za vhodný, a budete tam tie plienky hádzať takto. Takže to sú 2 také možnosti, ktoré vlastne máte. To by bolo k starostlivosti o plienky, hádam, asi aj všetko.